My v tejto chvíli už telefonujeme do Los Angeles, kde od minulého týždňa máme Tomasa Puskailera a v tejto chvíli on už je vypustený von z press centra, kde strávil vlastne celý ceremoniál. Tomas, pozdravujeme ťa. Ako sa cítiš v tejto chvíli? Zdravím vás z Hollywood, z Los Angeles. Ja sa cítim neskutočne. Ja som taký šťastný človek, že tu nám môžem byť v epicentrum tohto celého. Tu na je ten svetový priemysel. Práve prichádzal Tom Hanks, Gerard Butler a ešte ďalšie svetoznáme herci. A ja tu na len stojím, lebo za mnou je vchod do Dolby Kodak Theater. A máš fotografiu s niekým? Podarilo sa ti ukoristiť? Tu na je veľa security, veľa SBSky, tak bohužiaľ nie. Ale som skoro zo Tom Hanks, ale bohužiaľ ma dali preč normálne security. Ale budem sa snažiť ešte. Tomas, ale tvoja práca nebola o tom fotiť sa so celebritami, ale informovať o tom, čo sa dialo na Oscaroch a čo sa aj predtým dialo v rámci príprav na Oscary. Poďme si povedať, čo sa dialo v prescentre, keď tam prichádzali postupne po tom, čo získali cenu jednotliví víťazi. Takže čo zaujímavé si tam zažil, započul a hlavne mal si šancu spýtať sa aj ty nejakú otázku. Bolo tam 300 iných novinárov. Boli tam 300 iných novinárov, boli vyvolených 50, čo mohli dať otázky a ja som bol jeden z nich, áno. Čo bolo najkrajšie v tom momente, bol Bong Joon Ho, režisér od Parazit, keď on vchádzal do prescentra, vstali všetky ľudia, všetky 300 ľudia a tlieskali, lebo tento režisér urobil históriu. Prvý cudzí film sa stal viac menej víťazom ako najlepší film, čo sa ešte nikdy nestalo. V minulosti boli 12 filmy nominované, ale nikto ešte nevyhral. Ale on vyhral tento film. Potom bol tam jeden zaujímavý moment, keď Eminem rapoval, potom bola kamera na Martin Scorsese. Každý v tomto izbe, povieme tak, začínali sa smiať, lebo Martin Scorsese len takto žmúrkal očami a to bolo taký srandovný moment. Ja som mal možnosť vidieť meter od mňa, dámy a páni, Renee Zellweger, Brad Pitt, keď on vyšiel, keď on schádzal donútra, on pre mňa stál normálne, všetky ženy okolo mňa. My sme mali takéto číslo. Toto bolo moje číslo, 8. A keď som chcel dať otázku, musel som to dať hore. A všetky ženy tam dali všetko hore. Nie len číslo, ale aj ne, srandujem teraz. Ale dali číslo. Tak obišlo mi otázka. Prišiel tam ešte Taika Waititi, čo bol úžasný, bol veľmi srandovný. On je režisér Králiček Jojo a on žmúrkol takto na mňa, lebo dal takú super odpoveď niekomu, ja som mu dal palec hore a prepáčte, to som ja, lebo som veľmi nadšený. On žmúrkol na mňa a počujete ešte ma? Počujeme ťa, áno, pokračuj. Áno, ja vás počujem, prepáčte, ja som tak, že žmúrkol na mňa. Potom tam prišiel Laura Dern, je to úžasná žena, naozaj úžasná herečka žena, toľko veľa lásky dala, veľmi pokojne rozprávala. A čo ešte tam bolo? No, ja som sa spýtal otázky výherci od Toy Story, visual effects, bohužiaľ Avengers Endgame nevyhral, ale 1917, ak ste zistili aj. A som sa spýtal ešte otázky make-up a kostýmy, lebo som aj herec, tak som chcel vedieť, že ako oni vnímajú, keď tie herci niekoľko hodín musia sedieť a ako oni to prežívajú. Dobre, teraz ešte stále pokračujú rozhovory v rámci prescentra, alebo už je to všetko ukončené a herci už išli na guvernérov bál a na party? Áno, momentálne už ukončili v press room, za takých 30 minút to celé ukončia, tak znamená, že svetové médiá píšu rôzne články, aby rôzne viac menej novinári z celého sveta dostali tú informáciu. Či to je New York, Tokio, Šanghaj, alebo Slovensko ako my, ja to robím teraz cez Skype s vami. A o chvíľku Governor's Ball, áno, vchod je tu na vedľa, ja sa tam nedostanem, ja bohužiaľ nemám pozvanie, ale budem sa snažiť budúci rok, lebo poznáte mňa. Ja som stretol hlavní ľudia, čo organizujete Oscar Červený koberec a boli tak spokojní so mňou, aby som zase opäť v oktobri poslal ten mail. Ale už ma poznajú a ja som tiež žmúrkol ako Taika Waititi na nich. Tak dúfam, že môžeme pokračovať. A Slovensko, dúfam, že takto my môžeme reprezentovať. Ja môžem takto reprezentovať tu na Slovensko, normálne v Hollywood, Los Angeles, na Oscary. Ďakujeme veľmi pekne. Tomas, nevzdávaj sa, votri sa na ten bál a ďakujeme ti za úžasné správy. Ešte nám tam na chvíľku zapozuj, lebo my keď sme riešili módu, tak som zabudol povedať, čo máš oblečené ty a ty máš Ralph Lauren Purple Label oblek a k tomu ešte aj kravatu a košelu Dior. Vyber si sluchátko a cúvni. Veľmi dobre si to dnes vybral. Pozriem, aby ja už počkaj. Áno. Len ja poviem dozadu. Takže dámy a páni, toto náš Tomas plný emócií,
ktorý to tam prežíva. Dúfame, že sa dostane na Gardner's Bowl. On sa dostane všade. Od Tomasa ešte budeme počuť aj v rámci tohto týždňa a v rámci ďalších momentov z udeľovania najprestížnejších filmových cien Oscarov v Hollywoode. Ale my ideme aj v ranných novinách ďalej. On neprestane. Nie, nechajme ho tak. Kolegovia, je to vaše. Chcete, že za chvíľu vyvedú, podľa mňa. 100%. Security sa na ňom podľa mňa vrhne. Tomas, už sme skončili. Ale už nás nepočuje.